Jeka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Budeme pokračovať teda v druhej časti. Teraz sa budem venovať kresťanskej nádeji, čo to vlastne je a ako vzniká. Keď hovoríme o kresťanskej nádeji, tak je dobré povedať niekoľko vecí, ktoré sú dosť často nesprávne chápané. A pripomínam, že toto má taký charakter prednášky, takže je to aj niekoľko takých vysvetľovaní, ktoré sú z takého študijného charakteru. Tak, nádej kresťana, alebo kresťanská nádej je niečo iné ako nesmrteľnosť duše. My keď hovoríme o nesmrteľnosti duše, tak niekedy tým rozumieme síce to, že človek, ktorý zomrie, nestratí duchovnú existenciu. Lenže to, že nestratí duchovnú existenciu, neznamená, že jeho duša nie je mŕtva, ak je oddelená od Boha. To je, když to, ten pojem nesmrteľnosť duše je skôr z platonizmu, teda z platonovej filozofie, ktorý veril v preexistenciu duši. Teda podľa neho tvoja duša, moja duša, teda duša človeka, existovala vo večnosti a prišla do tela, čo si ako zostúpila do tela, a v tom tele si spomína na veci. A keď hovoríme o nesmrteľnosti duše, musíme dať pozor, aby sme nezakorčulovali do tohto konceptu, ktorý pripisuje každej ľudskej duši nesmrteľnosť. Keď hovoríme o nesmrteľnosti, musíme uvažovať o tom, čo je smrť. A bežná definícia smrti je iná ako biblická. Keď hovoríme o smrti, tak niektorí ľudia si myslia, že to je strata existencie, teda že človek prestane jestovať, koniec, rozpadne sa. Iní si myslia, že to je strata telesného života, teda že ide o zastavenie mozgovej činnosti. No ja neviem, ako je presne lekársky definovaná smrť, ale myslím, že nejak sa to viaže na mozgovú činnosť. Ale duchovná stránka, alebo duševná, to nehmotné zostane existovať a niekde odletí a teda nie je mŕtve. Len tu treba upozorniť, že Biblia definuje smrť ako oddelenosť od Boha. Púha, alebo jednoduchá existencia, nie je život. Takže aj keď klasická kresťanská teológia, a ja tiež súhlasím s tým, že človek nemôže byť anihilovaný, teda keď zomrie človek, tak nejaká duchovná, alebo ak chcete, nejaká duševná, nehmotná stránka, alebo jeho duša, ďalej existuje. Nazvať, že žije, je nebiblické, ak nie je zmierený s Bohom ten človek. Takže ak on existuje bez Boha, tak to je existencia v smrti. A takáto smrť je inak definovaná ako nejaká anihilácia alebo strata existencie alebo niečo. Takže ak chceme rozumieť, čo hovoríme pri kresťanskej nádeji, tak si musíme definovať biblické pojmy. Spomeňte si, že Boh varoval nášho praotca Adama: v deň, keď budeš jesť, tak zomrieš. No. My by sme povedali, že v ten deň nezomrel. Súhlasíte? Tak buď tam si protirečí autor, alebo Boh nevedel, čo vraví, čo nech mi odpustí vôbec, že také niečo vypustím z úst. Alebo Biblia je mýtus, čo tiež neveríme, inak by sme to asi nesedeli. Jednoducho Adam v tej chvíli bol oddelený od Boha a začal existovať v smrti. To, že ďalej bežali jeho biologické funkcie a tak ďalej, to nič nezamenalo. A my môžeme tu žiť a byť veľmi dobrí atléti, alebo ja neviem čo, ale môžeme byť mŕtvi z Božieho hľadiska, nemáme kontakt s Bohom, nie sme napojení na Boha.
naše vnútro, nie sme zmierení s Bohom. Takže toto je veľmi dôležité, aby sme o kresťanskej nádeji veľmi opatrne hovorili ako o nesmrteľnosti duše. Môžeme to použiť v nejakom zmysle, ale musíme to vysvetliť, že teda pozor, toto nie je platonizmus, ktorý verí, že duša má nejakú božskú vlastnosť a existovala už či pre existencii, alebo bude vždy existovať. Ona môže existovať, ale je to existovanie v smrti. Ďalej dôležité je uvedomiť si, že kresťanská nádej nie je obyčajný posmrtný život. Ja som vám už hovoril niečo o tých Egypťanoch. Egypťania mali veľmi masívne predstavy o posmrtnom živote. Lenže posmrtný život je niečo, dá sa chápať ako, že to je tento život, ktorý teraz prežívam, ale predĺžený po smrti. No, ja mám dojem, že pre mnohých by tento život predĺžený po smrti znamenal peklo. Tento život s tými obmedzeniami, s tými strachmi a so všetkým, čo tu je, keby do neurčita mal existovať, to by nebol večný život, ako nám ho Biblia opisuje. Teda znovu, keď hovoríme o posmrtnom živote, tak vieme, čo hovoríme, že áno, po smrti niečo bude. Ale keď hovoríme o živote, tak si musíme uvedomiť, že večný život nie je do neurčita alebo do nekonečna predĺženie tohto života. To je nová kvalita života. A znovuzrodený človek na tom večnom živote má účasť teraz, nie len po smrti. A ten, kto je narodený znovu v Kristovi, prijal Pána Ježiša ako svojho spasiteľa, tak on už má večný život a ten v ňom existuje, ten večný život, je znovu narodený a tá kvalita je už tá nebeská kvalita, samozrejme ešte s obmedzeniami toho starého života, takže znovu narodený človek je čosi ako dvojbytosť, nejak, to som zle povedal, ale je to ťažko vyjadriť. Ale tie radosti, ktoré občas prežívate, keď ste narodení znovu, tak to sú už nebeské radosti. Hej? Ale ešte nie sú naplno. Takže nie je to len posmrtný život. Keď hovoríme o kresťanskej nádeji, my nehovoríme len o posmrtnom živote. My hovoríme o večnom živote a večný život je viac ako predĺženie tohto života. Ďalšia vec je kresťanská nádej definovateľná ako, že pôjdem do neba. Niektorí sa z toho smerujú, no pôjdeš do neba. Áno aj nie. Znovu musíme povedať, nebo, Biblia hovorí o nebi, o tom, že je to miesto, kde Boh existuje, kde Boh má trón a existuje druhé nebo a tretie nebo a tak ďalej. Židia z tohto mali celú literatúru o nebi a anieloch, ktorá nie je v Biblii. A my musíme ale povedať, že večný život nie je len o nebi. Večný život je o tom, že sa chceš stretnúť s Bohom. Existovať v nebi, bez toho, aby si mal rád toho, ktorý tam vládne, by bol väčší trest, ako byť v pekle. Neviem, či si to uvedomujeme, že je celkom možné, teraz poviem trošku heretickú myšlienku, ale počúvajte dobre. Je celkom možné, že Boh by aj vzal tých ľudí, čo sú v pekle, do neba. Len oni by to tam nevydržali. Pre nich by to tam bolo horúcejšie ako v pekle. To hovorí Izajáš. Boh je hrozná bytosť. Boh nie je starý, fúzatý detko, ktorý sa usmieva, keď my sme dobrí a trápi, keď my sme zlí. Boh je nebezpečná bytosť. Dobrý, ale nebezpečný. Je to oheň spaľujúci, hrozný. A my keď ho zastupujeme, tak musíme veľmi opatrne hovoriť o tom, že čo hovoríme, lebo si trúfame hovoriť v jeho mene. A to nie je žiadny žart. A ja som tu spomenul peklo a to je ďalšia doktrína, ktorá dnes je mimoriadne ako si potichu. Neviem, či ste už počuli niekedy zvestovať peklo. Kazatelia sa tomu teraz tak vyhýbajú. No z jedného dobrého dôvodu, lebo voľa, kedy sa neustále s sírou a ohňom strašilo ľudí. No tak poďme teraz byť milí. Úprimne povedané, ako človek, dúfam, že neurazím vás a samozrejme Otca Nebeského, keby som ako človek mal povedať, bol by som radšej, keby peklo nebolo. A keby som vám mohol povedať, nie, bojte sa pekla.
Len Ježiš 7-krát v evanjeliách hovorí o tom, že tam bude plač a škrípanie zubami. Prosím vás, v mene Ježiša ja nemôžem povedať toto, on myslel metaforicky a kto vie ako. Ja si to netrúfam povedať. Ak vy sa odvážite povedať si, Boh je dobrý, peklo nemôže byť, riskujete. Ja toto riziko nejdem ani robiť, ani pestovať. Je lepšie byť potom prekvapený, že to nie je, ako na to postaviť, však to nemôže byť, a potom byť prekvapený, že to nie. Súhlasíte? Ja neviem, ako to bude s tým peklom a tak ďalej. Niektorí veľmi zodpovedne tvrdia, že to nemôže byť. Ježiš to o tom hovorí drasticky, Ján Krstiteľ o tom hovorí, Zjavenie o tom hovorí. Ja moju vieru staviam na tom, že utekám z pekla. To je moje vyznanie a to ja vám hovorím, ako to vidím v Biblii. Ale samozrejme, každý za seba bude zodpovedať pred Bohom. Kresťanská nádej je vtedy platná a vtedy plnohodnotná, keď vidí tieto kontrasty. My nemôžeme hovoriť len dobrú správu. Viete, niekto to tak pekne vyjadril ako odpoveď na otázku, alebo na výrok. Niekde bolo veľký plagát, tuším, že to bol ako evangelizačný. Ježiš je odpoveď. A potom on to napísal nejakým sprejom. Dobre, ale čo bola otázka? Rozumiete? Ak my tu chceme zvestovať Ježiš je odpoveď, tak potrebujeme sa spýtať, človeče, ale čo bola otázka? Je otázka, že ja som nešťastný človek? No tak to je otázka, Ježiš to asi rieši, nie? Je tu niekto, kto bol nešťastný a stal sa šťastným, keď uveril v Ježiša? Môžete sa prihlásiť? No pár vás je, ne? No nie, tak dáva nám Ježiš šťastie? No dobré, ale je to tá odpoveď, ktorú ľudstvo potrebuje, aby sme boli šťastní? A niekto je šťastnejší, keď je neveriaci. A som 100% presvedčený, že keby sme boli úprimní, tak niektorí by sme povedali, moje problémy sa začali, keď som uveril. Vtedy som sa stal nešťastný, pretože som sa pohádal s partnerom, rodičia ma vyhodili, začal som mať problémy so sebou, s hriechom, predtým som myslel, že všetko je OK a zrazu som nevedel žiť. Je kresťanský život ľahký? No ak je ľahký, tak mne sa zdá, že ho nežijete. On je veľmi ľahký. Ján hovorí, že jeho prikázania sú ľahké. Nie sú ťažké. Lenže no, k tomu treba niečo, aby to nebolo ťažké. A teraz to neriešime. Dobre? Ja chcem povedať, že my potrebujeme vedieť, že keď hovoríme o kresťanskej nádeji, tak potrebujeme si dobre spočítať, čo je tá nekresťanská beznádej. Lebo ak tá beznádej nie je dostatočne beznádejná, tak kresťanská nádej stráca lesk. Kresťanská nádej stála zúfale cenu. Sám Boh, ktorý stvoril človeka, prišiel ako Syn Boží, teda my veríme v trojjediného Boha, prišiel a zomrel za toho človeka. Ide si predstaviť, keď Boh formoval Adamka, ako je v 2. kapitole Genesis, tak vedel, že toto je môj vrah. To sú silné veci. A myslím si, že musíme sa nadýchnať a uvedomiť si, kresťanská nádej nie je niečo lacné, po smrti v nebíčku, hej, šťastne, dobručky ľudkovia, hej, mať anielikov s krídelkami alebo niečo. To je víťazstvo v horšej vojne, ako je atomová vojna, keby bola tretia svetová. Takže táto vojna je večná. Takže tej obsah kresťanskej nádeje musíme postaviť oproti takejto beznádeji. A teraz by som pomenoval niekoľko vecí, ktoré sú veľmi dôležité pre kresťanskú nádej, aby sme si uvedomili, čo to vlastne je. Prvý list Tesaloničanom v 1. kapitole hovorí, že vy ste sa obrátili od modiel k živému Bohu, aby ste mu slúžili a očakávali jeho syna z nebies. A v prvom rade kresťanská nádej je očakávanie parúzie. To je odborný názov na druhý príchod pána Ježiša Krista. Prví kresťania ho čakali, Pavel tak píše v
v liste Tesaloničanom, ako keby my živí ponechaní, hej. On si myslel, že to tam bude, no. Potom Peter hovorí, že pretože to tak dlho trvá, tak niektorí sú, sa už posmievajú. A kdeže to je to ten prísľub, že príde. No, je to dosť dlho, tých 2000 rokov. Ja neviem, či by ste chceli, aby prišiel už Ježiš. Ale my veríme tak, ako že zomrel, vstal z mŕtvych. A tí anieli, ktorí tam boli pri tom jeho odchode, tak povedali, čo to čumíte do neba? Však tak, ako odišiel, tak príde. Kresťanská nádej je čakanie druhého príchodu. A nie len nejaké, že po smrti a dožiť nejak a čo bude. Čakať. A dokonca on hovorí, že unáhľovať. Ako ponáhľať to. Ja sa musím priznať, že to mi niekde až ma to ľaká. Ja neviem, či túžim, potom, Pane, už prídi. Aj tým končí nová zmluva. Príď, príď už, poď už, už ťa chcem vidieť, už ťa chcem stretnúť. To je kresťanská nádej. Všimnite si, že z tohto vyplýva, že kresťanská nádej je osoba. To nie je čas, to nie je názor, to nie je len nejaký stav. To je vzťah s nejakou osobou. Máš osobný vzťah s Ježišom Kristom, takže sa tešíš na neho, keby som ho teraz stretol. Po dverách je hurá. Pane, tu si, fajn. No, nepríde tak, že zaklope na dvere. Rozumiete, ale keby sme si to tak sprítomnili, že teraz Ježišovi podávaš ruku a on ti povie tak, hej, budeš so mnou. O tom je kresťanská nádej, že čakáme Ježiša Krista a ďalšie, čo k tomu patrí, je vzkriesenie. Niektorí ľudia majú pochybnosti o vzkriesení. Mne sa zdá, že celý, že voľaké také hnutie založili priateľov Žehu. Možno, že niektorí viete o tom. Dnes sa bežne kremujú ľudia, teda v krematóriách. Ale na začiatku to bolo nejaké také antibožské hnutie. Ako spáľme sa a Pán Boh nás neposkladá. Rozumiete, pri vzkriesení. Skade nás poberie. Viete, si predstaviť, že ľudia, čo sú rozfrackaní atomovou bombou v Hirošime, alebo ja neviem kde, Shakespeare má v Hamletovi takú satíru, že ten červík zožral kráľa a potom červíka zjedol teda ryba a toho rybu zjedol žobrák, tak teraz žobrákovi je kráľ. Rozumiete, teraz kto? Hej? Je to kráľ alebo to žobrák? Kto to je tá súčasť? Hej? No. Takže samozrejme, že toto predpokladá, že Boh si nevie rady so svojím vlastným stvorením a že vzkriesenie nezvládne. No ale ja by som radil každému, aby mal takú úctu k Bohu, že keď stvoril vesmír a tie obrovské vzdialenosti a nás všetkých, takže toto zvládne. Hej? On nás dokáže poskladať znovu, keď to bude potrebovať, ale to je kresťanská nádej. Že teda toto smrteľné oblečie nesmrteľné duchovné telo. 15. kapitola 1. Korinťanom hovorí, že my budeme mať duchovné telo. Bez artróz, bez Alzheimera, bez čo vás trápi. Pomenujte si, hej. Na duchovné telo nebude treba doktor, lebo ten doktor, ktorý to telo stvorí, tak ten ho stvorí tak, že už nebude môcť zomrieť. Lebo aj Ježiš, keď vstal z mŕtvych, už viac nemôže zomrieť. To je úžasné, ne? Ježiš nemal zomrieť ako fyzický človek, pretože bol bez hriechu. Ale mohol zomrieť, keď chcel. Ale teraz ani keby chcel, by nemohol, lebo má duchovné telo. A on je prvý z bratov. A tam už sa o sestrách nehovorí, prepáčte sestry, ja nie som proti celkom feminizmu, ale duchovné tela už nebudú muži a ženy. Potom sme otázka, ako sa budeme poznať a tak ďalej. No dáme sa prekvapiť, ja neviem, ako sa spoznám s rodinou, ale verím tomu, že Pán Boh nás nejaké znamenia nám dá, že kto to je kto. Hej. Takže naša nádej je Ježiš vzkriesenie. Nové telo, duchovné telo, ktoré Ježiš sľúbil a on čo sľúbil, splňa. Za to môžeme ručiť. Ešte je veľmi zaujímavá vec, že Ježiš, nevieme teraz, či toto je metafora. Ja toto neviem, ale je tam, stojí to za úvahu. Keď hovoril to podobenstvo o talentoch, alebo hrivnách, ako sa to prekladá niekedy, tak povedal, že dobrému sluha buď
si bol verný, teraz buď nad 5 mestami, buď na toto. Tamto vyzerá, ako keby v tom novom živote, ktorý Ježiš chystá, sme neboli celkom len s palmami a celý život, rozumiete, mávali do večnosti a spievali. Zdá sa, že sa tam bude niečo diať. Len ja by som varoval pred tým, aby sme sa príliš týmto zaobarali. Totiž existuje aj také kresťanské scestie, niektorí kresťania tomu veľmi hlboko prepadli, že sa ničím im nezaoberajú, len tým, ako to bude. Hej? A posledné časy a proroctvá a Izrael a teraz skúmať to dopodrobna. No niektorí povedali, že niektorí z nich už by boli v starej zmluve ukamenovaní, lebo predpovedali, že do konca 20. storočia, že ja neviem, Sovietský zväz napadne Izrael, vydalo sa toho milióny výtlačkov takých kníh. No, Sovietský zväz neexistuje, Rusko, nejaké následné štáty, no a prežili sme to a do konca 20. storočia Izrael nenapadne. Súhlasíte? Ak len sa príliš nemýlime, čo sa mi nezdá. Takže pozor na takéto veci, ja si myslím, že kresťanská nádej má sledovať udalosti. Lebo Ježiš povedal, od figovníka sa môžete podobenstvo. Znamená, keď sa dejú nejaké veci, my vieme, že Ježiš sa blíži a že príde. A všetky tie trable nám pripomínajú, už je pred dvermi. Ale je rozdiel medzi povedať, som pripravený, a medzi dopravným poriadkom. Viete, že keď to príde cestovný poriadok, že vtedy a taký a taký dátum. Alebo čo. Takže naša radosť z toho, čo príde, ešte raz opakujem, je, že to bude život v Božej blízkosti. Že to bude život Božej blízkosti a myslím si, že naša kontrolka je, či chceme vidieť Boha. Ježiš povedal, že šťastní sú tí, ktorí majú čisté srdce, lebo budú vidieť Boha. A teraz tá udalosť vidieť Boha je dosť silnou kontrolou. Súhlasíte? Jaký mám k tomu vzťah? Chcel by som to? Je to pre mňa vysokoteoretická vec? Alebo je to otec, ktorého chcem vidieť. No, ja som svojho otca veľmi slabo poznal. Zomrel, keď som bol malý chlapec. A keby som ho mohol vidieť, tak by som sa tešil. Tak spoznám si otca. Budem ho vidieť. Alebo môžem ho vidieť. Teraz ja hovorím o nebi. Keby som ho tu mohol vidieť. Ak máte takú situáciu, isté, že by ste radi videli ľudí, ktorí sú vaše milovaní alebo blízki. A teraz nebeský otec, toho sme nemohli vidieť, len vieme o ňom. Odvodzujeme ho z toho, čo sa deje, z jeho slova môžeme ho zažiť v duchu a tak ďalej, ale nemáme zážitok, ako by sme chceli mať. A teraz je otázka, chcem to mať? To je kresťanská nádej. Budeš to mať? Nádherné slovo je v zjavení. Viete, apokalypsa je dnes ako akýmsi synonymom pre hrôzu. Filmy sú apokalypsa. Des, trápenie, hrôza. Apokalypsa nie je o tom, že bude trápenie, apokalypsa je o tom, že zvíťazíme. Ako niekto to povedal, taký príbeh, možno, že to poznáte, ale anekdoty občas trošku uvoľňa, nie, atmosféru. Niekto povedal, že čítal taký prostý kresťan zjavenie Jánovo, apokalypsu. Vytešoval sa a ten ide okolo neho teológ, hej, profesor. Tomu nikto nerozumie, ty tomu rozumieš? No, samozrejme. No tak o čom je to? Vyhrávame. My nepotrebujeme vedieť všetko, čo tam je. A keď to niekto rozumie, vďaka Bohu nerozumie. Ja som neproti tomu, že to máme skúmať. Len pozor na to, apokalypsa nie je o trápeniach, je o víťazstve. To, že to ide cez trápenia, je problém hriechu. Ale je to o víťazstve. Apokalypsa je o víťazstve. A končí sa, hľa, stan Boží s ľuďmi. Stan, to znamená bývanie, spoločný dom, spoločné bývanie s Bohom. Chceme to? To je kresťanská nádej. Kresťanská nádej je nie, že nebíčko, nesmrteľnosť duše, večnosť, ja neviem čo. Samozrejme, to tam môžeme si rozmýšľať, definovať. Ale ak by tam nebolo Boha, niekto to tak povedal, ak Ježiš bude v pekle, chcem byť tam. To proste je to vzťah k bytosti, vzťah k Otcovi nebeskému a jeho synovi. Takže to je, tak by som povedal, zhruba obsah kresťanskej nádeje, keď chceme hovoriť o tom, že
ako ju môžeme získať, túto nádej, pretože musíme vždy povedať aj to, že my sa nerodíme s touto nádejou. My sa všetci rodíme ako nepriatelia Boží. Detičky, milučké, drahučké, dobručké, ale všetci sme sa narodili na strane otroctva hriechu. A potrebujeme zmierenie, potrebujeme odpustenie. A to odpustenie, aby sme túto nádej mohli získať, je jedine v krvi Ježiša Krista. To znamená, krv symbolizuje, to nie je nejaká magická vec, krv. Niekedy kresťania toto preháňajú a vzývajú krv, ako keby to bol nejaká relikvia, alebo čo. Krv jednoducho hovorí o tom, že Ježiš zomrel násilovou smrťou. Nebola prirodzená smrť, pretože keď sa pri smrti ukáže krv, tak je tam zranenie, súhlasíte? Normálne, keď bytosť zviera zomrie bez toho, aby proste na starobu alebo nie, no tak nemá prečo tiec krv. Ale keď bodnete alebo niečo urobíte násilného, tak sa ukáže krv. A krv hovorí o tom, že Ježiš bol umučený. A to jeho mučenie je za moje hriechy. A keď toto nazriem, totiž to je vec, o ktorej sa dá hovoriť, ale nazrieť to je Boží dar. Keď nazriem, že to sa ma týka, kríž sa mňa týka. Tam na kríži to je niečo pre mňa. Zabudneš na všetkých ľudí, všetko ti je jedno, čo si niekto myslí. Ty, Pane, si pre mňa a hovoríš do môjho srdca, že poď pod kríž. A keď ste tam sami dvaja a môžeš s ním hovoriť, že Pane, tvoja krv očistuje moje hriechy, tak to je to miesto, kde vzniká kresťanská nádej. Kresťanská nádej vzniká v minulosti. Keď chceš mať nádej do budúcnosti, potrebuješ sa pozrieť do minulosti a do tej minulosti, kde Ježiš zomrel a potom vstal z mŕtvych. Takže táto nádej je niečo, čo dostávame zjavením. My nevieme k tej kresťanskej nádeji prísť špekuláciou. Ja som sa veľa v živote snažil pochopiť kresťanstvo, naštudovať a premyslieť logicky, ako to je. Keď ste v tmavej miestnosti a nie je tam svetlo, tak skúmanie a hmatanie a rozmýšľanie vás naučí sa v nej pohybovať. Až do tej miery, že viete, čo kde je. Ale aký je to rozdiel, keď sa rozsvieti svetlo? Súhlasíte? O kresťanstve sa dá veľa naštudovať. Dá sa mu rozumieť lepšie ako všetci, ktorí o tom nerozmýšľajú, alebo ja neviem čo. Ale keď ti rozsvieti svetlo, Duch Boží, tak zrazu vieš, že ale to je o inom. Vidíš farby toho. Nepotrebuješ dávať pozor na každý centimetr, aby si sa pohyboval po tme, lebo máš svetlo. Chodíš akoby intuitívne. Ja nie som proti štúdiu, a nezabudnite, ja učím teológiu, takže niekedy ma obvinujú, že ja zhadzujem teológiu. Nech všetci študujú teológiu. Lebo vás varujem, teológia nie je svetlo. Teológia vysvetľuje to, čo zo svetla môže prísť. A je to dobré, keď to môžeme pochopiť. A ja si myslím, kresťania majú čo najlepšie využiť svoj rozum. Na čo vám Boh dal rozum? Na zarábanie peniažkov? No isté, že aj na to. Ale my chceme rozumieť Bohu, my chceme rozumieť teológii, chceme rozumieť Biblii, chceme rozumieť cirkvi, chceme rozumieť tomu, čo nám Boh povedal, Božiemu slovu, nie? Lenže žiadne porozumenie na svete nenahradí jedno rozsvietenie od Ducha Svätého. A preto je napísané, že ani najhlúpejší na tej ceste nepoblúdi. To je krásne. Preto je veľmi dôležité, aby ste sa skúmali, ak ste veľmi inteligentní, rozprávajte sa s najkostejšími kresťanmi. Či si s nimi rozumiete. Ak si s nimi nerozumiete, dačo je zlé. Pretože ten váš rozum vás zavádza na ceste. O Babylone to povedal prorok Izaiáš. Tá tvoja múdrosť, tá tvoja vzdelanosť sa zaviedla do blúdu. Teológia môže do veľkých blúdov zaviesť, pokiaľ tam nie je svetlo. Takže ešte raz. Kresťanská nádej vzniká zjavením. Kant to veľmi
drasticky povedal, o veciach, ktoré sú po smrti, o tých nemôžeme mať žiadnu predstavu. To nebola teista. Na to nemáme žiadne zmysly. Na to nemáme žiadne informácie, len Božie slovo a Ducha Svätého. Takže, ak chceme, a tým končím túto časť, ak chceme mať kresťanskú nádej, samozrejme, že ju potrebujeme poznať, potrebujeme vedieť, čo je večný život, potrebujeme vedieť, že to vzťah Ježišovi Kristovi, ale potrebujeme to, čo sa volá zjavenie Ducha Svätého. Oko nevidelo, ucho nepočulo, na ľudské srdce to nevstúpilo, to znamená žiadna predstavivosť, to je hebrejsky povedané, hej, srdce. Ale Boh nám zjavil. Boh nám zjavil. A ja sa modlím za to, aby nám Boh zjavil kresťanskú nádej. Ak ju vôbec nemáš, aby si ju dostal. Odpustenie hriechov pod krížom. Ale ak ju máš... Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite upozorniť na ňo svojich priateľov. Tiež som vám vďačný za každý váš komentár tu dole pod videom. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber môjho YouTube kanála Jozef Križovenský. Spojte sa so mnou na Facebooku, tiež Jozef Križovenský. Objednajte si pomocou e-mailu križovensky@gmail.com odoberanie informačného občasníku o novinkách, ktoré som zozbieral. Tiež sa môžete so mnou spojiť na Twitteri Jozef Križovenský. Jeka zbierka je súkromná zbierka plná informácií, ktoré majú potenciál zlepšiť život človeka a obohatiť jeho myslenie. Svoju súkromnú zbierku, Jeka zbierka, zverejňujem zdarma.